Prepač, prosím ťa, je tu voľné? Nejaký dedo pri mne nahlas žere tresku. Šídaj, chlope. Mimochodom, ja som Ron. Ron zo Spišskej. A ja Harry. Harry Humenčan. Takže, je to pravda? To ty si robil v pčolníku bordel a rozbil si... Čo? hlavu. Hej. Či pána. Nedáte si za jogurtík, chlapci? Nie, ďakujem. Dáme si zo všetkého. Rýchlejšie nám prejde cesta. Fazulky každej chuti? Myslel tým doslova každej. Čokoládovú aj metovú, ale natrafíš aj nám. Tlačenku, corgoň a hurku. George prísahal, že raz mal jednu, ktorá chutila ako Rezen s rýžou. Fuj. Zase tu nie je radený jedálenský? Nie. Á, ty ideš čarovať. No tak sa predveď. Pálenka domáca Čo hreješ nás od rána? postaví na nohy Tohto potkana. Inak, Harry, máš rozopnutú kasáreň a čoskoro budeme v Humennom. Neschopáci,